Prejav lásky ženy versus muži. V prvom rade chcem, aby si každý uvedomil, že každý z nás má v podstate úplne iné prejavy lásky. Hej? Máme ako keby taký, možno že zoznam prejavov lásky. Ženy väčšinou prejavujú tú lásku tým, že sa o toho chlapa starajú. Hej? Či už čo sa týka domácnosti, ako je varenie, žehlenie, pranie a ostatné veci, takisto samozrejme tým, že ho podporuje, že mu dôveruje a potom samozrejme aj tými fyzickými dotykmi a samozrejme aj sexom. A čo muži? Verím tomu, že sa mi to tentokrát podarí vysvetliť tak, aby to pochopil skoro každý, lebo už som sa o to raz pokúšala. Vo väčšine prípadov chlapom možno, že ani nenapadne samým od seba vám kúpiť kvet, alebo proste prísť a objať vás, alebo ja neviem, vás začať škrapkať, alebo proste sa s vami rozprávať o všetkom a také tieto podobné veci, hej? Ale práve pre tých chlapov je dôležitý ten sex. Tým samozrejme nechcem povedať, že im ide len o to, ale toto vnímajú ako taký hlavný prejav lásky. Čiže stručne povedané, pokiaľ s vami váš partner nechce spať, tak treba začať trošičku rozmýšľať, že ako ste na tom v tom vzťahu. A tým chcem len povedať, že tie prejavy lásky môžu byť docela dosť rozdielne.